Asi safe. Vidím dvoch, ale idú nejak viac doľava. Tak snáď. Do kvary išli tri týmy. Nič. S nami nikdy Ruka nikto. ďaleko. Ani No, Emil ne. nikto. Ani Hej, Enemáci. nikto nás nemá rád, veru. Si zoberiem na diaľku. Neviem, tiež rozmýšľam, čo si mám zájať za veci. Som si zobral na blízko Tommy Gun. Mám tiež zatiaľ Tommy Gun. No možno si aj nechám. Však čo tak, piču? Ten, keď chceš. Čo si zoberiem na diaľku? Som si zobral gulomet. Som chcel niečo, čo aj zvládnem. Musíš si veriť. A dal si šitné uko asi tentokrát. Ale scope nemám žiadny. No, a kde som videl trojku na mole, na ktorom. Víte do piče. Nič tu nie, kurva. Celkom na piču. Držák rovný si nevinil. Ešte ne. No, tak to je dobré na chuje. No špace, what the fuck. Však nič nemám. Ideme, ja on je na križovatku. Že
tam bude aspoň scope. Znie ako nedaleko. Kvôry. No sice môže to byť aj kvôry, no. Dvojka. Laser. Hydro AR tu je. O ne, opierku hľadám ešte a laser. Ja opierku dopredu a držiak. Jak to, že nož pace, keď nič nemám? Aha, okej. Ešte behnem asi trošku oné do vedľajšieho. No však je tu bublina, keď tak. Štvorka. Mohol by som zase nabústiť, že? Kľudne. Ida. Čiže tu to nebolo nič, ne? Ani opierka, ani držák. Kilo. Berame bubinu. Myslíš, že treba? Nie je to až tak ďaleko. OK. Nezabúdaj, že ďalšia bude pri nás. Hej, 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 vlastne áno. Kurna to zabudnem. Oh, Jesus, jak už to ide, fuck me. OK.
To samé užitočné veci. je. Boha, tam. A poďme pozrieť. OK, on má naše veci aj tak. Presne preto. Pri mne, do piči. Pri tebe? Hej, ho úplne hore bol niekde. Kurva, som chcel označiť a vystrelil som ako kot. Naša bugina. Tu beží týpek. Za týmto kameňom aj druhý. Troška mi bežím teda. Kde to na značke sú obaja? Už asi prešli k budovám. Ale tento hore to... Nemohli by tí, what the fuck? Tak rýchlo by tam nezišli. Ja ti neviem. Boha, jak som sa ujebal do piče. Hej, za nami. Tu. Ten strom. Je tam aj druhý vedľa neho napravo. Dokončím ven. Tam ja som, nevidím to. Chytal. Trikrát chytal. Za týmto vysokým kameňom je. Jo, videl som. Presúvam doľava. Padol. Easy. Ja aj pozrieť. Á, to je trojka. Treba by mať boosty. Aspoň ten držák potrebujem. Teď. A rovne to však, jej. Trojkovú vestu má zničenú celú, ej. Mat. To nemohlo byť odo mňa. Do píči, operka, žádna, ty kokot, bicykel mal low. Piči Tomič SR, nemohol mať AR, kurva. Jet. Tak jen ty už môže byť blízko. Jak naša zóna. Krásna zase. Tu sú hore asi. Žím. Tuto? Možno ich budú lootovať. Ja práve pojebal jednou. No. Ty máš čo, SR-ko? Nie, AR. Dobre, bať už. Došli. Mňa zase objavili. On pozerajú. Neviem. To zóny. Jedného tam dali.
No, môžeš na druhého, čakajú, alebo neviem. Piči, ale štvorka už povede. No do píči. Skurvený resort. No, veď toto. Auto. Dobre, nevidím na neho, jebem. To je tu na, aha, pri vchode do Paradise. Nechce sa mi ísť ale donútra. To teda vôbec. Zomrieť môžem aj tu. No asi tak. Nie, ja by som pozeral do piči na každú vonu. Medzeru. Vidíš niekoho? To znam, či zóna nevyjebe, ale asi... Asi už sú všetci mimo. Asi zóna piči. No aspoň všetci z Paradise pôjdu do piči. To by sme si inak vedeli odchytiť, ja neviem, odtade to, keď by tu išli cez cestu. Viete, hej. Potom keď my budeme prchať, tak moc nemáme kamer. Čiže to je dosť na chuje. No padol hneď. What the fuck, prečo by to tu? Aha, vidím ich, tu. Bežal smerom k nám. Niekde za stromami, tuto ho vidím, jedného zatiaľ. Za chvíľu vyjde. A... Druhý je tu. Druhý tak je... Tak si ho zrušil. Na tvoj. What? To on matal, či niekto iný matal? To neviem, ty kokos. Ale ja som myslel, že to ty si pri mne do piči, že ty to šuchoceš. Fuck. Počkaj, nabijem to. Piči, helma v riti. Kjurva. Ja som chcel, že hneď toho idem dokončiť. A hneď ma odebal. No. Nič ďalšie nevypudilo, what the fuck, to sa mi nezdá. Neviem. Nevidím nikoho. Iba že by bolo ešte v elektrike. A to je pičovina samozrejme. No toto už budú nejaký trávo na lesci. Je tam búda, neisto bude. Nevidím nikoho v tráve, to na kraji zóny. Tu je typek. Tráva, ešte tráva, hlava, telo a on si odišiel v pohode preč. Jeden kokot tam ležal. Tu ide druhý, to bude asi syn. Identický strom.
Tak nejak bol. Neboli spolu. Trikrát schytal tuto za kameňom. Je v zóne. Tuto je rozjebaný jak hanga. Toho nevidím, toho nevidím. Pri tej bude posledný, či? Nie, na žltej, čo bol. Ten zdochne na zónu. No ako nie, to už som dal tak. Je tak, myslíš. Tak za budove, určite. OK. Easy. Easy. Pekná hra, ja som sa...